Dneska budeme viac menej sa spoznávať. Zistím, že čo komu dovoluje pohyb a to je celé. Dúfam, že sa budeme baviť, lebo o tom to je. A potom, keď sa budeme cítiť dobre, tak bude všetkým dobre. Tým iným vyjadrovaním než slovami som bližšie k tým pacientom. Momentálne pripravujeme unikátne predstavenie v spolupráci so Sľukom pre 10 pacientov z našeho centra. Tak skúste najprv iba tlieskať do rytmu, že áram. Máme naplánovaných 5 skúšok alebo 5 stretnutí a to 5. stretnutie už je javisko. Takže to budeme musieť robiť veľmi efektívne. Je to aj výzva, aj rešpekt, ale hlavne sa veľmi teším, že ak im to niečo dá a budú mať zážitok, aký ešte nemali, tak to bude pre mňa najlepšia odmena. Takže vás vítam u nás na pôde Sľuku a naši tanečníci a tanečníčky sa na vás už veľmi, veľmi tešili. Ako prvé si s vami spravíme kláňačku, kde ste všetci, dobre? Volám sa Karolína Šimoneková, mám 15 rokov a ja strašne milujem tanec a všetko toto. Pred asi 10 rokmi som zostala chorá. My sme išli doktorovi a rovno na onkológiu a mala som nejakú operáciu a vlastne tam to nejako doktori pokazili. Teda zostala som na vozíku, ale povedali, že mám cvičiť a makať a že to pôjde. Takže tak, sa snažím si užívať ten život čo najviac. Určite sa teším, že budem pracovať s takými profesionálmi a teším sa, že si to užijeme. Já jsem Janka Mošťková, mám 21 let. Před 3 rokama jsem měla infekt na plicích a to vyvolalo vlastně autoimunitní onemocnění Guillain-Barré, kdy došlo vlastně k paralýze celého těla. A postupem času se teďka ty nervy regenerují, zlepšují se a dřív jsem tancovala teda ve folklorním souboru. Tady tím bych se ráda vrátila právě k tomu folkloru. Ten prvý pokus bol taký ešte o ničom, ale tento druhý už to bol do toho dostali, no. Volám sa Marek Kujan, pochádzam z Veľkých Levár, mám 34 rokov a som od 21 rokov na invalidnom vozíku po úraze chrbtice. Mieky. Môžem sa posunúť? Prepáč. Dobre? Dá sa s tým žiť, len záleží, či človek chce. Všetko robím, úplne všetko. Čo očakávam? Neviem, nejaké nabratie možno skúseností tanečných, alebo spoznate nových ľudí, nejaké nové zážitky, keďže ja sa dám na barčo. Saskia sa narodila s nožičkami, s kolenami do opačnej strany. Pol roka po operácii začala Saskia úspešne chodiť. Má určité obmedzenia, ale tak aspoň, že chodí. A ty si sa na tancovanie. Sme hečkovci. Toto je najmenší mazlíček, Timejka, skoro 9-ročná. Také malé predčasniatko a trošku s rečovým oneskorením. Naučila nás pomaliť v tomto rýchlom svete. Ona teda veľmi veľa lásky rozdáva, a nie len nám a tým najbližším, ale aj cudzím. A proste ona pribehne a tú lásku dá tým svojím spôsobom, takým tým neverbálnym, ale proste s nej to tak úplne ide. Teším sa. Čau. To bolo super, že? Super to bolo. Tešíš sa? 5, 6, 7 a rapa. Moje meno je Lenka Lobová. Mám 32 rokov. Mám diagnózu DMO. Na nohách aj na rukách, aj nohy, aj ruky sú postihnuté, hoci na rukách to nie je vidno, až tak. No to úplne, že super, Ja by som chcela, že nie, že iba tak stáť, niečo by som aj chcela robiť, že tak. No jasné. K tomuto projektu som sa dostala tak, že ma v podstate do toho natiahli kamaráti. Dá sa to, že...
Čo sa týka tanca, tak mám skúsenosti asi také, že 0,000%, takže asi toľko. Toto bola taká príležitosť vlastne vystúpiť z toho tieňa svojho. Ja som Nikolka, mám 34 rokov. To môže priniesť zlepšenie v pohybových schopnostiach a celkovo v jej sociálnom živote. Raz, dva, tri, veľmi sa trochu sa aj bojím, ale dám to. Uvidíme, ako mi to pôjde. Vy to máte najťažšie podľa mňa, lebo vy musíte držať tempo, lebo keď im udáte zle, tak sa to celé rozsype. Ja som pred 7 rokmi, už je to 7 rokov, dostal porážku. Vlastne deň pred Let's Dance ja som robil dramaturga na Let's Dance. Dodatočne, vlastne, keď teraz si uvedomím, čo všetko som vtedy robil, tak sa normálne tak sa chytím za hlavu, že a to už bolo trošku moc. Teraz vlastne, keď niekam mám ísť, tak musím ísť o 10 minút skôr, aby som to všetko postihal. Ale tak to je len proste otázka toho, ako si to človek nastaví. Ja mám toľko želaní. Byť bohatý, napríklad. To mi toho strašne veľa. Mať vynikajúcu prácu, to je strašne veľa. Alebo že za peniaze si zdravie nekúpiš. Keď máš peniaze, tak si môžeš zaplatiť tých najlepších lekárov. Áno, napríklad. Musím si stále, ani nie že pre iných, ale pre seba samého, dokazovať, že ešte niečo zvládnem, ešte niečo urobím. My to zvládneme. Áno, vieš čo, budeme trochu freestyle, ale zvládnem. Ale ja? Každý jeden deň beriem, že som nad rámec toho tu. Ja dúfam, že to nepokazím. Volám sa Lenka Štepanková, mám 23 rokov. Ako ste si už iste všimli, mám dvojičku. Moje dcery majú problém s nohami a priestorová orientácia. A ide Majka, ty sa ho opri a to isté urobíš, ako tvoja segra robila. To znamená, ho budeš tlcť, budeš mu dávať po zadku. Normálne. Chodíme po vonku, na zábavy. No, isté veci mi trvajú dlhšie. Máme šancu udrieť svetlo sveta, aj my. Na svojej mamine mám rada strašne veľa vecí. Hlavne to, že sa nevzdala a že je láskavá. Sú také citlivé. Chcem sa naučiť nové kroky a spoznať nových ľudí. A keby sa podarilo, tak by som chcela byť v telke. Všetko, čo tvoríme tuto na mieste, ja sa vždy opýtam, že no a zvládol by si to, zvládla by si to, dá sa to? Čo povieš? Že to asi nie, toto sa dá. Tak je to určite zaujímavejšia robota a aj nás to učí veľa veciam. Inak sa pozerať na to, ako my vnímame pohyb, ako to môže vnímať niekto iný. Keď sa to nestane na javisku, tak dobre. A ja už som ťa chcel brať do sluchu. A takto kreujeme priamo tu na mieste. Je to veľmi, veľmi zaujímavý proces a pre mňa výzva. Super, pecka, daj na to. Zítra, čau. Ďakujem, chlapci. Ďakujeme.